Čaute, moje meno je Danko a ja vás vítam u nového videa z hry Granny Chapter 2. Ja som to hral iba raz, to si pamätám. Takže prepáčte, ale ja si to musím dať na easy, bo ja som to nehral a si dáme obidvoch. A kebyže vy už ste to hrali a viete nejaké rady, tak mi môžete napísať do komentáru, aby som mohol vyskúšať ich, aby som to mohol aj nejak prejsť. No dobre, to si pamätám, že dávno ešte čo som to hral, tak tu som bol. Čo máme? OK. Aha. Nie, kamo, nie. Dobre. Kamo. Tu nie sa kľúč. Ahoj. Čo povedal? No, dobre. Musí aj berátari. Tu jak on dýcha? On čo robí? Smysl, že ani čapne. Bože. No dobre, neviem. Máme deň 2. Tak zase sme na tom istom mieste sa spawnuli a dúfam, že tu nikto nedojde. No neviem. Kamo, ja sa fakt, že bojím. Tu je niečo vo vode, či tu nič nie. Kamo, fuj, to čo je? Fuj. Dobre. Deň 3. Ja to fakt nemám hrať. Som to veľmi dlho nehral, tak ja už si to ani nepamätám, že ako. Tu som aj v bezpečí docela. Myslím, že tu nikto nepríde, lebo ak tu niekto príde, tak som skončil. Čo? Granny. No dobre, som ju chcel nejak oklamať, ale nevyšlo. Deň 4. Už mám aj kúsok krvavú obrazovku. Tak, neviem, to je už možno pred... Ne, to nebol pre posledný deň. Tu kde je zvonček? No dobre.
tam je Grančka, doufám, že ho nevidí. Komu úplně jdu? Tak, skrujem. Kam? Ty vole. Ty. No, jsem to zlákl. No, čo som to urobil? The last day. Dobre, posledný deň. No dobré. Ideme hore. Ale je to fakt, že nič nevidím. To je strašidlo. Ale... No dobré, super. O nie, prosím, nerobte to. Nie. Jau, tak to musí dosť bolieť. Tak ak viete rady, nech prosím nejaké dajte a vyskúšam to na budúce, tak už sme na konci videa. I keď nie je veľmi dlhé, ale dúfam, že vám to nevadí. Tak, ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže ahoj!